Andrej Šutov, čo je možno trošku prekvapením. V tejto chvíli vhodený puk, začal sa súboj medzi Kazachstanom a Poľskom. Súboj o záchranu. Dobrne dlhá príprava Pašuta, potom prihrávka na modru opäť. Pašut približil si bránu, ešte zvolil prihrávku. Toto bolo veľmi chytré od Vronku. Stále aktivita Poliakov, záverečné sekundy z trestu Muratova. No a gól! Čas dokázali Poliaci zabrať. Tak, Poliaci si ten presilovkový gól šetrili na ten najdôležitejší moment. Jeden z poľských hráčov ho výborne našiel. Som chcel povedať, že už premrhali tú situáciu, ktorý si mohli nahrať. Kamil veľmi pekne sa dostal za hráča Kazachstanu. Výborná prihrávka od Lisarčika. Kamil to tam dokletol. Kamila, ty veľmi dobre poznáš, viedol si ho v Činci. Áno, hral určitú časť v Činci, veľkú časť. Poliaci vyhrávajú, 1-0. Ale teraz Michailis dokázal zrýchliť a strelil gól, po ktorom je stav stretnutia vyrovnaný. Michailis sa trápi na tohto ročných majstrovstvách sveta v ľadovom hokeji. A tak dôležitý hráč, ako je Michailis, pred tým Kazachstanu strieľa len prvý gól. Toto je najdôležitejší hráč Kazachstanu, je to ich najväčšia hviezda, ktorá doteraz bola neviditeľná v priebehu šampionátu a teraz, práve keď ho kazachské mužstvo najviac potrebuje, tak ukázal, v čom je veľmi silný. Výborný korčuliar, výborná kľúčka, strela. Takisto je jeden z tých lepších hráčov v ruskej KHL. Ako jeden z malých z Kazachov oblieka dres Metalurgu. Ale Starčenko vie, kam si nakorčulováva Michailis. Teraz aj Beketájev. Výborne Mária. Poliaci vyhadzujú puk. Navyše za ním ešte Dominik Paš mal možnosť vyštartovať. Rýchlosť nabral Michailský. Michailský obkorčoval bránu. Prihrávka popred ňu na modrej čiare. Pripravený zakončiť Mačej Krúček. Ale pozor, Mišutov. Ale rovnako, ako sme spomínali, viackrát skúsení hráči, ktorí pôsobili v rôznych ligách. Teraz chybička, po ktorej Murray musel zasahovať, Metalnikov to skúsil. No, Šutov teraz čelil nepríjemnej strele od modrej čiary, od Martina Koluša. Ešte ďalší puk a snaha o teč. Pavučinu na Kazachstan vyhráva 2-1. John Murray veľa toho nevidel, pred ním obrovská premávka, skvelé trafené od Orechova. Michailis, výborná prihrávka od Orechova, ktorý mal čas, priestor, ale na rozdiel od poľských hráčov, Kazach je tam zaparkovaný pred Johnom Murrayom, mal zakrytý výhľad, absolútne nič nevidel a brankárovi sa ťažko chytá. A teraz je tu Lišťavčíkovo prepadnutie a Roman Starčenko dáva gól. Iba pred pár sekundami som spomenul meno tohto legionárneho hráča Kazachstanu s bolestivou grimasou, ale v rozhodujúcom momente a v rozhodujúcom zápase tí kľúčoví hráči Kazachstanu zabrali. Ktorý ide do každého zápasu naplno, ale skôr je to bojovnosť ako nejaké taktické alebo technické dovednosti a to sa ukázalo aj pri tomto góle, keď si zle nahrali a Starčenko dostal tú šancu, ktorú využil a už to bude veľmi náročné pre poľské národné mužstvo. Poliaci sa naopak s A kategóriou lúčia a dúfajú, že len na jeden rok a nie na opäť dlhý čas, 20 rokov, ako to bolo